Ahojte, vítajte v spoločnosti Trendwilder. Volám sa Andrea Líšková a mám na starosti oddelenie marketingu a PR. Takže poďte sa pozrieť. Ono sa hovorí, že v dnešnej dobe už všetko na webe, ale nie je to úplne až tak strašne pravda. Jedna vec, ktorá tam chýba a myslím, že ešte dlho chýbať bude, je osobná skúsenosť a osobný kontakt. Ono práve, osobný kontakt je práve tým povestným rozhodujúcim jazyčkom, ktorý veľakrát a často rozhodne v tom procese výberu jednotlivých kandidátov, pretože len vtedy sa rozhodne, či tá osobnosť sedí nielen teda skúsenostne, ale sedí aj profilovo, či sedí aj ľudsky. Takže je toto jeden z dôvodov, práve tá osobná skúsenosť a práve o tom sú, a podľa mňa by mali byť národné dni kariéry, o osobnej skúsenosti, osobnom kontakte potenciálnych zamestnancov s ich možnými budúcimi zamestnávateľmi. Práve z tohto dôvodu si myslíme, že národné dni kariéry sú naozaj dobrým miestom, kde sa stretnú zamestnanci a zamestnávateľia, vymenia si osobné skúsenosti, je to priestor na to, aby sa osobnostne spoznali, priestor, kde sa uskutočňujú rôzne školenia, rôzne konferencie, kde je možnosť klásť rôzne otázky, je tam priestor na nejaké interaktívne väzby. V rámci tohto ročných národných dní kariéry by sme našim účastníkom radi predstavili internetový pracovný trh, pretože už to nie je takéto klasické krúžkovanie si vhodných pracovných pozícií nad novinami. Myslíme si, že každý uchádzač o prácu by mal naozaj brať do úvahy silu sociálnych sietí a sociálnych médií, a mal by ju vedieť správne uchopiť, pretože aj tu platí to známe príslovie dobrý pomocník, ale zlý pán. Ale samozrejme viacej zaujímavých informácií na túto tému sa dozviete počas našich workshopov, ktoré si pripravili moji kolegovia počas národných dní kariéry, na ktoré vás touto cestou všetkých srdečne pozývam.